Dobrý deň, vážení diváci, sme online tu a teraz a mojím dnešným hosťom je človek, ktorého netreba nejako osobitne predstavovať, pretože je to pán Jan Čarnogurský. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem, dobrý deň prajem, dobrý deň prajem. Ako na Slovensku sa zvolebnieva, tak ľudia čoraz viacej sa venujú voľbám a teda všetkým činom, ktoré sa tu na Slovensku dejú. A zdá sa, že na tú zahraničnú politiku sa tak ako si zabúda. Dokonca aj vojna na Ukrajine už nie je až takou prioritnou témou, by sa dalo povedať. To znamená, že pre tých, ktorí to až tak pozorne nesledujú, sa dnes porozprávame práve o vojne na Ukrajine, o agresii Ruska, o proste všetkých tých veciach, ktoré sa tam dejú práve pre takých ľudí, ktorí to až tak pozorne nesledujú. A samozrejme vy, ako na slovo vzatý odborník na túto tému, určite uvediete veci, ktoré budú ľudí zaujímať. No takže na ovoci povedzme, čo sa teraz na Ukrajine deje? Začnem tým, že nadviažem na vás, že ako si zanedbávanie zahraničnej politiky, v tomto prípade vojny na Ukrajine, je neoprávnené na Slovensku a kdekoľvek v Európe. Pretože od výsledku vojny na Ukrajine mnohé závisí, samozrejme aj na Slovensku. A aj to, ako nech voľby dopadnú akokoľvek, aká politika potom po voľbách bude možná a bude sa vykonávať, teda aj na Slovensku. No a z toho hľadiska ešte došlo k takej zaujímavej správe, informácii, že v americkom časopise Foreign Policy uverejnila článok bývalá poradkyňa amerického prezidenta Fiona Hill, Fiona Hillová, ktorá pracovala v Národnej bezpečnostnej rade Spojených štátov, a ona uverejnila článok o tom, ako vlastne prebiehali a dopadli tie rokovania v Istanbule v marci, apríli minulého roku, pred viac než rokom. A tam sa vlastne Rusi a Ukrajinci dohodli na ukončení vojny a dohodli sa tak, že vlastne Ukrajina by zostala teda územne celá s výnimkou Krymu. Jedine do ústavy by zakotvila, že bude neutrálna. Zaviazala by sa nejakým právne záväzným spôsobom, že nevstúpi do NATO a poskytne vnútroštátne, že poskytne proste také bežné práva ruskojazyčnému obyvateľstvu Ukrajiny. A toto obe delegácie podpísali. Išlo to do Kieva a Kiev to dal na kontrolu do Washingtonu a do Londýna a prezident Biden a vtedajší predseda vlády Boris Johnson to neschválili a kvázi veľmi dôrazne odporúčili prezidentovi Zelenskému, aby to nepodpísal. A on to nepodpísal. A vtedy Biden a Johnson slúbili Zelenskému, že prakticky, že pomôžu Ukrajine vyhrať vojnu a že potom jej ju budú ekonomicky podporovať a tak ďalej a tak ďalej, že ju budú mediálne podporovať. No a na základe toho to Zelenský nepodpísal, prakticky roztrhal tú hotovú dohodu. Čiže pred viac než rokom táto vojna sa mohla skončiť a spôsobom, ktorý bol veľmi priateľný pre Ukrajinu, povedal by som z objektívnych hľadísk. No, ale ako to nakoniec dopadlo? Dopadlo to tak, že vojna pokračovala. Ukrajina, podporovaná celým Západom, nie je schopná túto vojnu vyhrať. A len ako také kvázi matematické potvrdenie poviem, že Rusi vybudovali tri línie obrany oproti ukrajinskej armáde. A ukrajinskej armáde sa doteraz nepodarilo pretrhnúť ani prvú z týchto línií. To znamená prakticky, že nebudú mať, že to nedokážu, a stratili už okolo 50 000 vojakov len
počas tejto tzv. Protiofenzívy. No a to znamená, že Ukrajina skončí veľmi zle a skončí vojnu nie za tak priaznivých podmienok, ako bola v dohode z Istanbulu. No a Rusko už na ďalšie dohody so Západom nepôjde, pretože vidí, že na Západ sa nedá spoľahnúť. No a toto napísala, opakujem, bývalá poradkyňa amerického prezidenta, viacerých amerických prezidentov, Fiona Hillová, ktorá je teraz odbornou pracovníčkou v tzv. Brookings Institution vo Washingtone. To je veľmi renomovaný poradný orgán opäť amerických vlád a veľkých inštitúcií. Poďme ešte teda, skúsme, teda keď sme to už takto postavili, tak skúsme sa teda vrátiť o ten rok späť, teda krôčik k dohode o mieri. Prečo si myslíte, čo bol hlavný dôvod, že Británia a Spojené štáty nechceli tú mierovú dohodu? Pretože oni chcú zničiť Rusko. A to už teraz vyplýva, viete, z vyjadrení takých neoficiálnych síce západných predstaviteľov, ale sa to opakovane objavuje. A zničiť Rusko z dvoch dôvodov. Nerozumná politika Západu, predovšetkým Spojených štátov, dovedla k tomu, že Rusko a Čína vlastne postupujú veľmi, veľmi zhodne. A Západ, najmä Spojené štáty, na spojené Rusko a Čínu prakticky nemajú sílu. Mimochodom, pred takýmto usporiadaním vystrihali všetky západné autority, západné vlády, teda najmä vládu Spojených štátov a naposledy veľmi autoritatívne Zbigniew Brzeziński, ktorý už zomrel, ale veď predsa... No veď aj Kissinger sa k tomu... Kissinger práve pred koľkými 50 rokmi, polstoročím, tou svojou návštevou v Pekingu za Mao Tse-tunga, keď dosiahol vlastne otrhnutie Číny od Sovietskeho zväzu, tak dosiahol víťazstvo Západu v studenej vojne a začiatok Číny, povedal by som, súčasného hviezdného letu Číny. No a ale doslova nerozumná politika Spojených štátov ide presne opačným smerom. A dovedla k tomu, že opäť Čína a Rusko idú spolu proti Západu, proti Spojeným štátom. No a teraz to, že idú proti, to už nespočíva len v tom, že ja neviem, povedzme, že či Rusi dosiahnu Kyjev alebo nedosiahnu Kyjev a či dokonca ani to, či Čína, kontinentálna Čína obsadí Tajvan alebo neobsadí Tajvan, ale smeruje. Bude mať za následok, ak teda Rusko a Čína vyhrajú, a teda povedal by som tak viditeľne, Rusko vyhrá na Ukrajine, tak to bude mať za následok celkový úpadok Západu. A vrátanie, to znamená Spojených štátov, celého NATO, zhruba povedané, plus Japonsko a tak, ale celého NATO, a keď celého NATO, to je aj Slovensko teraz už, a preto to bude mať dôsledky pre situáciu po voľbách na Slovensku. Vy ste povedali teda, že Západ chce zničiť Rusko, to samozrejme myslia si to mnohí. No len teraz sa zjavne ukazuje, že vojensky to nedokážu. A kto? Povedzme Amerika s Britániou, áno. Ktorí, ako ste povedali, že majú za cieľ zničiť Rusko. Hej? No skúšali to aj vojensky a dokonca aj ekonomicky. Áno. A zdá sa, že ani jedna z týchto línií nie je možná. Zničiť áno. Rusko, či ekonomicky, či vojensky. Áno. To znamená, že teraz čo? Ofenzíva, protiofenzíva ukrajinská sa zamrzla. To, čo sa tam deje, je v podstate to už je, len áno, nič. Už proste. No a čo bude teraz podľa vás ďalej? Teraz, žiaľ, hlavná otázka je... Veľmi dôležitá otázka je, či táto vojna prekročí prach jadrovej vojny. To znamená, či jedna strana, a to či Rusko alebo Západ,
použije no najskôr tzv. Taktické, taktické jadrové zbranie. A napríklad, a už sa v takých odborných časopisoch, vrátane Foreign Policy a na druhej strane v ruských samozrejme, tak celkom vecne diskutuje o tom, že kedy by sme použili jadrové zbranie. A to už je veľmi nebezpečné. Za celej studenej vojny, ktorá trvala 40 rokov, tak sa diskusie takýmto spôsobom neviedli. Proste ani len diskusie do takéhoto štádia nedospeli. Proste bolo to tabu. Jadrové zbranie boli tabu, hej? Dá sa povedať? Tabu. Hovoriť o nich, myslím. Tabu v tom zmysle, že proste ich použitie neprichádza do úvahy. Lebo by to bolo zničenie sveta. No ale teraz už minimálne, teda zatiaľ, už reči, diskusie o tom už sú bežné. Teraz ide o to, že či dojde aj ku použitiu. No, len to použitie, vlastne Rusi stanovili, za akých okolností by použili zbráne. Putin to opakovane hovoril aj Šojgu, že vlastne vtedy, keby bolo priamo ohrozené územie Ruska. Áno. A to je v tomto prípade určite napríklad Krym. Áno. Áno. No, to znamená len teraz, čo by to podľa vás malo byť? Ukrajina zjavne ani so západnými zbráňami ani ten Krym nevie nejako vážnejšie ohroziť. Samozrejme nie. Môže ho tak povediať terorizovať, čiže sem tam nejaké tie drony, či námorné, alebo letecké, alebo ako posielať a podobne. Ale tak to zase to nie je vzatie Krymu. Áno. Polsko, v Polsku sú viaceré vyjadrenia o tom, že vlastne keby Ukrajina už to tak povedať de facto nevládala sama, takže polská armáda, že by prešla na západnú Ukrajinu, že by kvázi prišla pomôcť alebo uchrániť západnú Ukrajinu. Lenže medzi vojnami západná Ukrajina, vrátane Lvova, patrila Polsku. No, veď práve, že či... A to znamená, Polsko to naďalej tak v takých neoficiálnych aj publikáciách teraz, aj v diskusiách, považuje za svoje odobraté územie. Áno. Odobraté územie. No, teraz na základe Mníchovskej dohody Maďarsko zobralo Mukačevo a Zakarpatskú Ukrajinu. Áno. No a opäť v Maďarsku sa tiež, síce nie oficiálne, ale neoficiálne, ale veľmi hlasne, vedú diskusie o tom, že áno, že keby to Ukrajina už ako nevládala, takže že by tá maďarská armáda vstúpila. No, až na to, že Putin síce povedal, že toto sa akoby Ruska netýka, to je vec Ukrajiny, západná Ukrajina, ale Lukašenko, bieloruský prezident, povedal, že ak by Poliaci vstúpili na západnú Ukrajinu a Ukrajinci by sa začali brániť, bojovať, takže Bielorusko by im išlo na pomoc. Čiže by vyslalo svoju armádu pomáhať takýmto Ukrajincom. No a čo sú to takí Ukrajinci? No stačí, aby niektorí Wagnerovci si povedali, že však oni sú Ukrajinci. No. A išli by tam a začali by bojovať. A to by už proti Poliakom. Áno. No aj proti ukrajinskej armáde. No. Proti každému, oni. Okrem Ruska proti každému, áno. A to by už Lukašenkovi stačilo, aby tam poslal armádu. A keby začali, či Poliaci, alebo kievskí Ukrajinci bojovať proti bieloruskej armáde a zasiahli tak by Bielorusko, už by vstúpilo Rusko, pretože oni Bielorusko a Rusko sú spojenci. Áno. A už by sa to viezlo. A naša nerozumná prezidentka a vláda
už súhlasili s tým, že tu na, aj vrátane na Slovensku Západ buduje takzvaný posilnený východný okraj, alebo tak nejak to volajú. To znamená, že už sú tu americkí vojaci. A to znamená, že keď to nezvládne Ukrajina, tak Američania chystajú, že vojna bude pokračovať v Poľsku, na Slovensku, v Maďarsku a ďalej. Že by sa to takto postupne rozširovalo. Áno. A sme v tom. No, ale čo sa týka tej západnej pomoci, v podstate Zelenský obcestoval všetky možné krajiny, proste bola prisľúbená nejaká pomoc, ale to je rádovo, ako to vy vnímate, veď to stovky tankov alebo 50 tankov. Ruská armáda vraj má k dispozícii 10 000 tankov. Áno. Čo to znamená, keď niekto dá Ukrajine 100 tankov? Prakticky nič, lebo v ruských televíziách, ktoré cez internet sa dajú chytať, takmer každý večer idú obrázky, ako ruské rakety zapalujú západné tanky, vrátane tých nemeckých Leopardov a Challengerov britských. To znamená, že poprvé, že tieto zbrane žiadnym spôsobom technicky neprevyšujú ruskú armádu. Čo do množstva nie sú podstatné z hľadiska teda síly ruskej armády. A naviac, a to sa opäť v ruských diskusiách teraz prejavuje, že viete, tie západné zbrane sú proste vyvíjané a vyrábané pre západných vojakov. Mentálne a čo ja viem, ako západných vojakov. A ukrajinskí vojaci, aj keď absolvujú polročné cvičenie na západe, v Británii a v Nemecku a tak ďalej, kde ich cvičia, tak tento mentálny rozdiel nedokážu prekonať. Takže vlastne ukrajinskí vojaci, a to vojaci ukrajinskej armády, vlastne už odmietajú tieto západné zbrane, pozemné zatiaľ, pretože je to príliš komplikované pre nich zrejme, nie? Pretože vedú k tomu, že Rusi zameriavajú svoje rakety práve na nich, mm-hmm. a tie zbrane potom horia jak zápalky. Mm. A pokiaľ ide o lietadla, viete, žiadna ofenzíva, v tomto prípade ukrajinská tzv. Protiofenzíva, sa nedá viesť bez vzdušnej prevahy. Vzdušnej prevahy. Priamo, že tá útočiaca strana musí mať vládu vo vzduchu. A to má zatiaľ jednoznačne Rusko. Jednoznačne Rusko. A to uznáva aj Západ. A to znamená, že dokonca aj keby prišli tie tzv. F-16, no. Áno, tak poprvé opäť by ich bolo málo. Po druhé, opäť by boli mentálne iné. Teraz, neboli by to nejaké letecké SA, ktoré by ich obsluhovali? Áno. To znamená, že Rusi by ich pravdepodobne relatívne ľahko likvidovali. A za ďalšie, čo sa v týchto diskusiách uvádza, že tí piloti na týchto lietadlách, a to by mali byť Ukrajinci, tak musia ovládať perfektne angličtinu, lebo všetko je v angličtine. Dajme tomu, že to by sa naučili. Ale tam prichádzajú aj rádiové pokyny, rozkazy a tak ďalej. A tie rozkazy v podstate by to dávali Američania. Dajme tomu, že z Poľska, ale museli by ich dávať Američania, lebo len tí s nimi vedia dokonale s lietadlami, myslím, ovládať ich. No a to ani za pol roka tí ukrajinskí piloti vraj by neboli schopní zvládnuť. Nie preto, že sú to ukrajinskí piloti, ale že žiadny takýto iný pilot to nedokáže zvládnuť. No, takže v podstate teraz sme si povedali to, že ukrajinská protiofenzíva zlyhala. Áno. Nevedia sa dostať cez obranné línie. Rusi ich držia. Teraz beží čas. Za chvíľočku tu máme jeseň. A príde obdobie dažďov, zlého počasia, neviem čo, sa hovorí, že to nie je dobré obdobie už potom na vojnu. To sa už nedá. To znamená, že ako to podľa vás bude prebiehať? Zmrzne to a bude to čakať do ďalšieho roka a zase sa tam bude? Alebo myslíte si, že to bude smerovať k nejakému rozuzleniu? Poprvé, čakajme teraz, či Rusi zaujímu mesto Kupiansk, nedaleko Charkova, relatívne na severe Ukrajiny,
Pretože Kupiansk je východiskovým bodom pre zaujatie Charkova. A to znamená, že to bude dôležité. No a keď dojde k tomu, čo vy hovoríte, to znamená, že keď vlastne do tej tzv. Putanice Ukrajina nedokáže ako pretrhnúť obranu Rusov, tak potom sa očakáva, že či v tom počínajúcom zimnom období Rusi spustia ofenzívu proti Ukrajine zase, a tak povediac strategicky zlikvidujú Ukrajinu. To znamená, že dá sa povedať tak, že vlastne všetky ukrajinské zbranie sú teraz, ktoré majú k dispozícii funkčné, sú priamo teda použité teraz v tej protiofenzíve. Áno. To znamená, že keby Rusi svojou protiofenzívou im tieto zbranie zničili, tak... No, oni ich už ničia teraz. No, jasné. Ale že v podstate toto by, dá sa povedať, že paralyzovalo vojensky Ukrajinu, hej? Áno, áno. No dobré, ale čo potom? Myslíte si, že aké sú ruské ambície? Keby sa im toto podarilo, tak čo? Západ hovorí, že pôjdu, nezastavia sa, napadnú ostatné krajiny. Nie. A tak. Nie, nepôjdu, lebo poprvé NATO zase síly, nie že NATO, ale k tomu síly Rusko nemá. To poprvé. Po druhé, však už z existencie Varšavskej zmluvy majú skúsenosť, že držať tieto krajiny nie je ľahké. Nebudú vládať nejaké dlhšie obdobie a naopak spôsobia im tieto krajiny problémy a tak ďalej. A v podstate, čo by aj z toho mali? A čo by aj z toho mali? Lebo všetko, čo potrebujú, majú. Tak sa obchodom. Proste však Severný prúd 2, či koľko, no však nafta a plyn, nie? No tak obchodom. No, však, no. A to je podľa svetových cien, takže... nič nepotrebujú. Čiže dva dôsledky by sa dosiahli, ak Ukrajina túto vojnu prehrá. A síce poprvé, že Ukrajina prestane byť vojenským ohrozením Ruska. Nikto, žiadny Američania, žiadny západný štát tam nebude môcť stavať základne, ako staval dlho pred touto vojnou Západ proti Rusku. A to znamená, že Rusko bude relatívne bezpečné zo západného smeru. A po druhé, ukáže sa, že NATO vlastne nie je schopné ubrániť európsku krajinu, ktorá je vojensky a ekonomicky a čo viem ako veľmi dôležitá pre Západ, v tomto prípade Ukrajinu. A to znamená, na čo potom také NATO je. Z juhu z Afriky a tak ďalej proti migrantom, to vôbec nás, Európu, no. Myslím, nechrání. No a toto tiež nie je schopné chrániť. To znamená, že vlastne Amerika sa z Európy začne sťahovať. Teda, začne sťahovať. Nebude mať geopolitické dôvody, aby tu nás zotrvala. A to znamená, že západná Európa sa bude chcieť, musieť dohodnúť s Ruskom. No a to znamená, že sa v prvej fáze minimálne, že sa splnia tie požiadavky Putina z decembra 2021, čiže NATO sa stiahne na úroveň, ako bolo v 1997. Čiže Slovensko vypadne, čo bude veľmi dobre. A myslíte si, že predsa len tá Amerika určite tu má záujmy nielen politické, ale aj ekonomické, čo sa týka aj zbrojných svojich, teda svojho priemyslu a podobných vecí. Myslíte si, že by sa dokázala vyrovnať s takýmto riešením? Alebo by mohlo to viesť, povedzme, k použitiu tej jadrovej zbrane? Nedokáže sa vyrovnať, alebo teda... V tých diskusiách odborných prevažuje názor, alebo veľmi kvalifikovane sa prednáša názor, že ekonomická moc Ameriky je zatiaľ z veľkej časti podložená tým, že dolár je svetovou výmennou menou. A postavenie dolára, však Spojené štáty sú tak zadlžené ako žiadny iný štát na svete. A postavenie dolára
je podložené zatiaľ vojenskou mocou Spojených štátov. Že Spojené štáty svojou vojenskou mocou dokážu zachovať, že dolár nepadá. Kolíše, ale nepadá. No, ale keď by sa toto stalo, tak celý svet vidí, že Američania nie sú schopní toto zabezpečiť. A to znamená, že potom padne dolár. Potom dolár prestane byť svetovou výmennou menou. A potom naopak veritelia Spojených štátov, čiže tí, ktorí investovali do amerických dlžobných úpisov, budú žiadať teda svoje investované peniaze naspäť. No a to Spojené štáty nie sú schopné ekonomicky vydržať. No a čo Zelenský? Ten od začiatku tohto konfliktu hovorí o tom, ako Ukrajina zvíťazí. Viete si predstaviť jeho retoriku? Alebo čo by sa zmenilo, keby mu teda povedali Američania dosť, my už sa podporovať nebudeme? Čo by on mohol občanom niečo povedať? Aby si zachoval tvár, povedzme. Alebo pozrite sa, Zelenský je herec pôvodným povolaním. A on tak, nebudem rozvádzať, ale tak sa stal až prezidentom. No jasne. Bol zvolený preto, že sľuboval de facto mier s Ruskom. A práve naopak on zaviedol krajinu do takejto krvavej vojny. Čiže on bude mať veľké šťastie, ak sa mu podarí živý z Ukrajiny utiecť. Putin ešte nejak na začiatku vojny povedal, by som slúbil, alebo tak sa vyjadril pred izraelským predsedom vlády vtedajším Naftalim, že Rusko nemá záujem zabiť Zelenského. Čiže keďže Zelenský je pôvodom Žid, tak keby sa mu podarilo potom emigrovať do Izraela, tak bol by zachránený. A to bohatstvo, o ktorom píše svetová tlač, tak to by mu stačilo. No a myslíte si, že potom, keby to takto skončilo nejakým takýmto zmierom, alebo teda, že by vlastne tá obnova Ukrajiny zase pokračovala s milodárov celého sveta? To asi nie, pretože svet, ktorý je teraz ochotný vyzbrojovať Ukrajinu, tak pochybujem, že by bol ochotný jej ako pomáhať. Tým viacej, že vlastne aj toto vyzbrojovanie Ukrajiny, to je na úver. Ukrajina všetko musí podpísať ako úver. No a to sú už vyše 100 miliard dolárov. No ale to nemá šancu. To nemá šancu. Čiže potom, a to teraz hovorím ako taký právnik tunajší, že potom by bolo vlastne pre Ukrajinu najlepšie, keby právne prestala existovať ako pokračovateľka tejto Ukrajiny, ale vznikla by to, čo z Ukrajiny zostane, tak by vzniklo alebo sa etablovalo ako nejaká nová Ukrajina, ako Rusko po Sovietskom zväze alebo Sovietský zväz po Ruskej ríši. Že by vyhlásila taký osobný bankrot táto stará Ukrajina. Niečo také, áno. A to znamená, a potom všetci tí, ktorí doteraz požičali Ukrajine peniaze, tak potom nová Ukrajina by mohla povedať, to ste povedali hentej Ukrajine, tak nech sa páči, od nej si to môžete vymáhať. No a tým by minimálne tieto dlhy, ktoré teraz Ukrajina získava počas tejto vojny, tak by boli odpísané. A vrátane Slovenska by si ich mohlo oblízať prst. Ale to ešte nerieši znovu výstavbu Ukrajiny. A znovu výstavba Ukrajiny by bola možná jedine proste reálnou spoluprácou s Ruskom, ktorá trvala stáročia a vďaka nej sa Ukrajina dostala na tú úroveň, ktorú mala pred vojnou. A to znamená, že teraz by musela pokračovať ďaleko nižšej úrovne, ale tak to je už problém Ukrajiny. Blížime sa pomaly k záveru, tak poďme si spomenúť to, čo ste povedali na úvod, že aj vlastne naše voľby sú trochu nejakým spôsobom s týmto konfliktom ako keby prepojené a že vlastne môžu samozrejme ovplyvniť náš prístup k Ukrajine. Takže ako to teda vy vnímate, čo sa týka
tejto veci, teda tejto celej našej volebnej aktivity, ktorá pomaly začne už kulminovať a už teda sa pôjde do finále. Takže čo, pôjdu na Ukrajinu po voľbách zbrania alebo nie? No a to, aké? To už aj, no, aj teraz. Dobre, tak no, ale to vynechajme. Áno. Vynechajme. Ale takto, že ak proste po vojne, tak všetci tí, ktorí sa objímali so Zelenským a podobne, no tak budú, no nechcem sa zle vyjadriť, ale proste bude to práve škodiť Slovensku tento ich odkaz. Čiže bude musieť tu nastúpiť garnitúra, ktorá nerobila túto protiruskú politiku, ktorá robí súčasná garnitúra až doteraz. To znamená, že aby sa tie vzťahy s Ruskom zase dostali do takých nejakých normálnych ekonomických, proste takej pragmatickej podoby, nie? A aby išli v línii s Európou, lebo to nebude len problém Slovenska. To bude problém celej Európy. Ďakujem vám veľmi pekne. Mojím hosťom bol pán Jan Čarnogurský, takže ešte raz ďakujem, že ste ďakujem za pozvanie. No a my sme tu pre vás online tu a teraz. Ďakujeme, že nás sledujete a my vám prinesieme ďalšie zaujímavé rozhovory. Dovidenia. Dovidenia.